Ja len, ja keď som to čítal, tú správu, mňa na tom naozaj zarazilo to, že existujú zvierací detektívy, no, ktorí no. Že si nechávajú platiť za to, že ja som si to skúšal predstaviť, jak v tých detektívnych filmoch, že jak sa hľadá pes, že prídeš, jak v tých filmoch, tak čo poznáme reálne detektívky, že príde detektív do krčmy, vyťahne tú fotku tej čivavy a hovorí tomu barmanovi, videli ste tu, túto čivavu? On sa tak utiera, pozrie. Nepoznám. Vytiahne 20 eur, skúste sa pozrieť bližšie. Mohla tu byť. Tak priloži ďalších 20 eur. No, bola tu v útorok. Tam pri tomto stole sedela. Dobre sa bavila. Odišli tak okolo 11. Neviete, akým smerom? Neviem, ale s nejakým kojotom.